všetci, dneska vás vítam pri novom videu. Idem točiť Just Dance 2022 tutoriál. Hej. Dobre, toto je tutoriál na Just Dance 2022 a ešte budem na tancovať. Dobre. Poprvé, jasné, pustili si Just Dance 2022. Hej, ovládačom. Počkaj, hneď. Mám taký. Lepšie ma vidieť, dobre. Dobre. Tlačte X-ku na ovládači. Začnite. Potom musíte mať takúto kameru nejakú, alebo mobil, alebo taký ovládač. Ja používam taký ovládač. Takže ja poprvé si zoberete normálny ovládač, tlačte X-ku na tento ovládač, alebo čo máte. Ja používam tento ovládač. Takže môžete prejdete normálny Just Dance alebo Quick Play. Ja hrávam Just Dance. Ja si toto odložím a zoberiem si tento normálny, musím si lepšie robiť. S tým tancujem iba. Dobre. Potom, keď ste tu prvýkrát, no tak si musíte urobiť profil. Pojede Dancer Cards, sem na svoj účet. Máte si main meno, máte si vybrať avatara, skin si môžete vybrať, alias to venčer. A môžete tu mať viac, môžete si tam viac pre ostatných hráčov, keď máte dve ovládače, nejaké ja mám, tam, tuto, či, hej, no tak si môžete zahrať s ostatnými, potom si môžete vytvárať viac. Dobre, no, pôjdete do search, môžete si vyhľadať túto pesničku. Potom toto songs si môžete vybrať pesničku. A v playlist máte playlisty. Že recommended for you, top country, discovery. Ale mne sa najviac páči songs, lebo to nájdem na už. Vyberete si pesničku. Hej, vyberete si pesničku. Dobre, tlačte X-ko. Potom si takto, môžete takto vyberať ovládačom, že dobudete. Ja si vyberám tohoto. Potom keď chcete, keď máte ovládač, tak si dáte na ruku, tlačte toto, ale keď máte kameru alebo mobil, ešte ako, no tak neviem, čo znamená, možno to keď neviem, ale keď máte to kameru, no tak je, na normálnom ovládači to môžete kliknúť X-ko alebo a tuto sa dá stlačiť X-ko alebo stredne taký veľký tlačítko. Takže ideme. Keď idú dvaja, no tak obidvaja musia stlačiť alebo neviem. Potom tancujete. Keď tuto stlačíte na boku, že start, tu sa, nie je to vidieť, no tak sa vám objaví táto obrazovka. Viete, naspäť tuto, potom viete ísť try, že od začiatku, a potom môžete že prestať. Dobre? No tak, ja dám quit.